Stlačam hodiny a púšťam ti čas. Počkej, kde ja mám figurky, tak? Teraz som ťa úplne zmiatol. No však jasné, to je strašne náročné. Veľa ľudí by aj možno chcelo vlastne spraviť tú zmenu, ale na to musíš vlastne spraviť ten krok do neznáma a to je veľmi ťažké. Stále som nevedel, že či ako keby do toho ísť, lebo aj otec, aj mama ma vlastne tak ako keby odhovárali od toho, že však máš stabilnú prácu, tam ti dobre platia a všetky tieto veci. Po klasickej práce, ďalších, 5-6 hodín som sa venoval vlastne tej šachovej akadémii. No a bola pondelková porada, ráno 8:00 a iba hovorím šéfovi, že vieš čo, že ja končím. A on, že čo, ideš do inej firmy, že koľko ti dali ti viacej? Ja, že ne, že vôbec to nesúvisí akože s týmto, že není to vôbec o peniazoch, že ja chcem robiť, proste tomuto sa venovať a tak. A on na mňa kúka, že to fakt? Že sme mali jeden tréning šachový, kde som mal také deti 8-ročné, takých začiatočníkov a učil som ich dať šachmat s dámou. Tam bolo nejakých 80 detí a ja som čakal na chodbe, že čo, ako to bude prebiehať. A zrazu ten Martin vybehol a hovorí, že pán tréner, že ja som vyhral, že ja som dal šachmat s tou dámou, vieš. No a on teda potom išiel na ďalšie kola a tak, no a to bol moment, čo sa to ako keby vo mne tak zlomilo, že vlastne som videl, že to ako keby dokážem niečo odovzdať, že povedzme tie deti, že niečo naučiť a tak. Aktuálne je to pre mňa určite, že v podstate zamestnanie alebo povolanie, to jednoducho tak je, ale úplne, keby som išiel k podstate, tak je to vlastne taká, že vášeň alebo hobby. Keď som teda, že už idem naozaj sa tej akadémii venovať, tak teda sme chceli spraviť nejaký nábor detí a že jak to vymysleť. Tak prvé, čo mi napadlo, bolo, že si vytlačíme lístočky, že šachový krúžok v DK Lúky, niekde v Petržálke a budeme to lepiť proste na zástavky alebo na nejaké lampy a tak. Takže sme sadli do auta, mali sme to nastrihané a také lepidlo sme mali v takej pixli a sme zastavili na každej zástavke. Tam sme vystúpili, sme to tam akože nalepili a takto. Výsledok bol taký, že nám vlastne z toho zavolal jeden, asi týždeň alebo 2 týždne sme lepili, jeden človek nám zavolal a i ten neviem, či potom došiel. Ale to bola už taká zúfalá situácia, že ak sme chodili po tých zástavkách, ešte to bolo niekedy v zime, bol sneh a člapkanica a tak. A jak som vystupoval z toho auta a tam na zemi som mal vlastne to lepidlo položené, tak som do toho kopol, celé sa mi tam vylialo v aute. Naštvatý som bol, jak hovado, ale no tak toto boli také akože začiatky. No a potom vlastne som išiel do toho Londýna sa aj kúknuť, že čo, ako funguje. A tam mi povedali, že zabudni na listočky a plagáty a na neviem čo, že choď vlastne do škôl, dohodni sa so školami, tam spravte nejaký krúžok, alebo choď ako keby do triedy a ukážem nejakú ukážkovú hodinu a takto vlastne. Lebo ja som nevedel, že kde začať. No. To som stál pred školou 2 hodiny, 3 hodiny. Keď ti 100 ľudí povie, že nie, nemám záujem, nechcem, niekto ti nepovie, že nič, a potom dojde 101. a ten si to vezme a ty zrazu máš takú nádej, že Ježiš, že možno ešte aj sa niekto ozve. No tak vlastne vtedy som bol taký z toho, že Ježiš, že všetci ti hovoria to, že nie, nechcú, nezaujímaš ich, je tam ďalších 5000 ľudí, čo tam ponúkali vzdelávanie v angličtine, v matematike, vo futbale, neviem v čom, hoci čom.
Vtedy som to možno bral veľmi ako keby osobne, ale na druhej strane som sa vlastne teraz naučil tak, že keď mi niekto povie nie, tak v zásade ja to neberiem ako nie, ale hľadám ďalšiu cestu, ako ho osloviť inak. Ak by ona nebola šachistka, tak asi nemôžeme byť spolu, lebo neviem si to predstaviť, že šach je tak špecifický a ešte vlastne keď ja to mám ako kvázi profesiu alebo zamestnanie, že podľa mňa iná žena, ktorá nemá aspoň trošku nejak blízko k šachu, by ma buď zabila, alebo jednoducho by to nefungovalo. Tak môže byť iná figurka manželka ako kráľovna? Manželka je vlastne lepšia ako ja v šachu, takže hráme naozaj že veľmi výnimočne. Jedenkrát do roka väčšinou na nejaký, keď je Silvester alebo nejaká chata a tak, a hráme že do 5, alebo teda na 5 partí. A kto vlastne skôr získa 3 body, alebo teda tých 5, tak vyhral a tým pádom šachy pre nás končia. Akože také, že my by sme hrali spolu, lebo mňa to tiež nebaví, keď prehrávam a zase ju to asi podľa mňa, aj keď vyhrávanie baví človeka, tak zase stále vyhrávať nie. Určite som ho podporila, no vo všetkom, čo vlastne v rámci akadémie robil. Boli sme v Záhorskej Bystrici proste rozdávať letáky do schránky, že robíme šachovú akadémiu a robíme krúžky. A naša zázračná veta, to nikdy nezabudneme, že máme posledné voľné miesta. Hej, takže to bola naša... Nemali sme nič obsadené. Zázračná formulka, lebo deti majú strašne veľa možností na rôzne aktivity a tie šachy predsa len nie sú ešte také známe u nás na Slovensku, ale postupne sa to veľmi dobre rozbehlo a vidíme, že ten záujem o šach je medzi deťmi veľmi veľký. Deti zbožňujú Michala. No jasné. On proste im nedá pokoj ani cez prázdniny, sobota, nedeľa. Ja normálne niekedy ľutujem tie deti, že proste im nedá pokoj s tými šachmi. Gratulujem. Kráľ. Tak kráľ je tvrdohlavý. Ide si za svojím. Ide si za svojím. A má pod sebou pešiačikov. Ja by som inak mala byť pešiak. Prečo? No lebo mi hovoríš, kde mám ísť na aký krúžok. Ty si kráľovná. No, ja som ťa označil za dámu. Dáma. No, vidíš. Výborne. Počkaj, ty môžeš mať 9 kráľovien, 9 dám. Môžem si postaviť ďalšie. No to je výborné. No. Tak ty môžeš mať hárem. Môžem. Nie. No neboj sa. Šach na Slovensku oficiálne funguje 100 rokov. Keby vyhrám 100 miliónov, tak kúpim jednu veľkú budovu v Bratislave a spravím z toho šachový dom. I know the rules. Vezmem, I take a chess clock on the cell phone. Okay. Okay? I think 3 minutes is good, but it's as you prefer. This one. Okay. Right. Okay. Here. I never played before here. Which is a good game. You know very well the theory, as far as I see. That was my first ever opening. Toto je jedna z vecí, že vlastne tým, že ja som sa tomu šachu venoval od 9-10 rokov,
tak veľa, čo mám kamarátov vlastne z detstva, tak je vďaka šachu. A spoznal som aj, povedzme, svet, nejaké krajiny a tak, kde som pocestoval. A toto je podľa mňa tak akože obohacujúce, že nie je to iba o tom, že či viem dať mat na 5 ťahov alebo na 2, vieš. I think I am. Good game. Good game. Thank you very much. Ďakujem. Oh. Dobre, takže na 17. Lukáša hľadáme. Dobre, a ešte tuto vzadu Vilko, ty hráš s kým? Nevieš? Nevieš, 32, 32. Ja, dobre, utekaj, jasné. Možno ja som mal fakt aj to šťastie, že proste mi to ako keby vyšlo, alebo možno ja si myslím, že to iba vyšlo a stále iba zlyhávam, vieš. Takže není na to ako keby nejaký recept a mňa inak akože veľa ľudí stretávam, v ktorých vidím potenciál a ten talent a im poviem, že počúvaj, že ale však prečo nerobíš toto? Cez akadémiu za tých 10 rokov prešlo 1750 detí, plus mínus. A tých podujatí, čo robíme priamo ako šachová akadémia, sme spravili 105. Moja taká ako keby tá misia je, že by to mali sa tie deti niečo naučiť, ale zároveň malo by to byť pre nich zábava a taký ako keby zmysluplne strávený čas. A potom sú aj deti, ktoré ale vyslovene chcú ísť iba po tých výsledkoch. No a aj také už akože máme, ktoré boli na majstrovstvách Európy, sveta, Únie, Slovenska, kadečoho a získali aj medaile. Takže ten šach ja na konci dňa v zásade vnímam iba ako taký nástroj, ako toho kováča, to kladivo, tak môj nástroj je vlastne ten šach, vďaka ktorému môžem ako keby spájať tých ľudí a to je asi celé. No a robím presne nejaké to podujatie, tak vlastne dojde za mnou nejaký chlapec, dievčatko a začne mi hovoriť, ako on sa stane nejakým šachovým veľmajstrom alebo proste niečo, má takúto ako keby víziu a vidíš v tých očiach ten zápal, že vlastne to dieťa vôbec nepremýšľa nad nejakými ako keby prekážkami v živote, ktoré dojdú, ale iba vidí to, že áno, ja sa stanem, neviem, nejakým šachovým majstrom a podobne. Tak. Keď má človek vlastné deti, tak má jednoducho vlastné deti a ten vzťah je tam podľa mňa, že nie podľa mňa, ale ten akože úplne ako keby inakší. Takže ja si to nechcem ako keby že nejak nahrádzať, ale určite, že je mi to také ako keby blízke a veľmi príjemné, keď vlastne vidím, že môžem tie deti vlastne spraviť na nejakú chvíľu, povedzme, šťastným. Ťa normálne, že objímu a tak a to je proste také pekné. No, je to maličká vec, ale vlastne strašne to potom človeka ako keby poteší. A to robí vlastne šťastným aj mňa. To je vlastne tá odmena celé za to. And they may say that your religion isn't whole, led by their deceivers, they are blind to all the war. Where do we go now? Following the sound. We're naked and we're lying on the ground. All they want is a sweet release. Why don't you give me that sweet release? No, there's no time for the bitter words. Sometimes it's a bitter world without love. Fú.